Hezo, vidí. Oh boj, to je budeť Vianoce každý deň. Bude mať Vianoce s Ale Titiho tam hlavou. vyzerá tiež nejaký tučko. Nie? Nie sú to nejaký naprataný? Si nafrataný. Čo? Si nafrataný, že veľa povedáš, čo ti povedať. Ako ty na tej fotke vyzeráš, keď teraz tak kúkam na streame, keby si mal o 30 rokov viacej na tej fotke. Podľa mňa ty takto budeš vyzerať v 60-ke. Taký potulný mešťan, taký úplný Bratislavčan, ktorý chodí a vyberá bankomaty. Ako presne takto si ťa predstavujem, keď Pigo náhodou skrachuje a ty budeš len tak chodiť po Bratislave. Po večeroch a prespávať na lavičkách. Proste takto si ťa predstavuje. To je moja úloha, no asi. Asi takto nejako bude, no. Úplne budeš chodiť po tých naegovaných, navyslených trúdov A budem desiny od nich pýtať, no. a pýtať drobné na kebab. Ja si to predstavujem, že budeš mať niekde, ja neviem, nejaký fríkov, nejaký bunker a tam budeš podať svoje mlieka. Svoje mlieka, svoje šluky. Oh, shit. Čo že si sa dostal do nejakého, takého bezdomoveckého klanu a tam budete si píchať do stehna nejaké drogy a... Ja sa čudujem, že mi nepovedali, že ma nepustia nikam, že som bezdomovec. Asi osobne nevyzerám tak zle, asi tie fotky boli horšie. Lebo... Podľa tých fotiek mi je divné, že ma nevyhnali aj z toho strip klubu. Asi tie fotky sú prísilné. Fotky Prečo? zvyknú klamať. Ešte jedno robil príliš silné fotky. Sa čudujem, že ma pustil do toho strip baru. Keď som vyzeral hen tak ako na tých fotkách. Sa čudujem, že hen tí vyhadzovali, povedali na stehnové gate a nepovedali na mňa, že bezdomovcov tu nepúšťame. Nie ako naozaj seriózne teraz. Fakt sa čudujem. Tak tie fotky vyzerajú niekedy odepade. Ten pocit, keď sa sám sebe cizuješ, proste ťa nevyhodili z klubu. Tak ja som otvorený človek, ja som prísny aj na sebe, ja sa nebudem klamať. Proste keď ja vyzerám ako žobák bezdomovec zhrbený, tak si to priznám. Takže to je moja veľkosť, že ja si priznám svoje chyby a pokiaľ mi vadia, tak si to budem snažiť zmeniť. A vadí ti to, ako vyzerá sám? Globálne nie, ale nemôžem takto vyzerať, keď pôjdem v závode. To je pointa. Inak mi to nevadí. Inak mi to nevadí vôbec. Len nemôžem takto vyzerať, keď pôjdem riešiť dôležité vojny, hej. To je celé. Jasné, ako nevadí mi to globálne, len mi to vadí na oficiálnych stretnutiach, lebo ja viem, že ja som schopný vyzerať ako kápo, vieš. Takže preto s tým mám nejaký problém. Ale ja potrebujem vyzerať ako kápo a v lete. Ale nevyzeral si tam dvakrát uspokojivo. Kde sa nevyzeral uspokojil? Na tých fotkách. Nevyzeral som, nevyzerám, no. Tak som teda hrbáč. Keby len hrbáč. Ale aj bezdomovec. Ešte bezdomovec. Ako vyzerá tam úplne jak bezdomovec, nemôžem si pomôcť. vyzerám, no to je. Ale to kvôli tomu som zhrbený. Tam stačilo, aby som bol vyrovnaný a už nevyzerám ako bezdomovec. Podľa mňa. To zhrbenie tomu pridáva. To je celé. Ale to je zaujímavé, že takto po hlase a na streame vyzeráš úplne inak ako v realite.
Na streme to, takto, takto neosobne, je to také, že ja neviem, aký by som sa rozprával s chalami. No hlas, je, hlas je iný, elektronické zariadenia menia hlas, to sme sa o tom bavili, aj ty máš úplne iný hlas, aj Shake má úplne iný hlas. Aj Stehno má úplne iný hlas, osobne. Áno, ako ja to beriem, ale aj ďalšia je ten výzor, že ak to tá kamera, ja neviem, ty to úplne tak vyzeráš tak spokojne na tej kamere, tak úplne v pohode, tak jak... V realite je to horšie. Bol taký celý bielý, bol taký zlikvidovaný. Tak musím byť zlikvidovaný. Žino tak ozvie tubcov, tak dlho. Dobre, ale tak to nevyzeráš na kamere. Vieš, to sú tie fotky, to je to, že človek si vie spraviť dobré, vie si spraviť zlé a... Ono v podstate elita máš takú istú. Lebo ja sa viem dať do takého šmacu, že aj keď budem bielý, tak ja som budem svalnatý a nebudem zhrbený a bude to veľa lepšie. Proste to je všetko v tom prejave, že ty sa vieš obliecť, upraviť aj naozaj osobne podľa toho, ako chceš približne vyzerať, pokiaľ máš na to ten mozog. Aj. Preto to ako aj ženy niektoré, vieš, keď sa dobre oblečú, jedno s druhým upravia, tak aj osobne vyzerajú lepšie a potom keď sa vyzlečú, tak sa rozkvasia. To je oblečenie robí strašne veľa. Aj tá mikina, vieš. Tá mikina, tá kapuca, to všetko, to je som chudý. To strašne pridáva na tom výzore bezdomovca, no. Ale ja som spokojný kvôli tomu, že proste ja viem, že ja by som mohol vyzerať ako kápo, keby som chcel. Takže, pohoda. A ja mám právo byť chudák, zrbený bezdomovec. A tak to v svete kokotov. Sám vyzeráš na tých fotkách ako kokot. Ne. Vyzerám ako zničený žobrák. To je rozdiel. Zničený žobráky sú u mňa kokoti. Ale keď na tej fotke, čo som mal robil Shake v tej reštaurácii, tak tam som vyzeral v pohode. Tam som nebol zničený žobrák. Ja napríklad, aj keď sme sa stretli, som musel aspoň 15 minút si na teba zvykať, až potom som ťa bral ako normálne v pohode. To je šok. Keď si svoj týdne nažil. Čo si posielal ďalšiu fotku? Kráľa! Ty kokos, tak to je kráľovský postoj do toho, to je ono. Vesne ono. Jaký nápad tady je to? No ty sa mu zvešuj, takto je to, vystrihne aj žobráka. A ja to neviem. Jaký ja frateri je to, jaký ja jagodárek, jaký kovička. Ale to nebude. Jaký kovička. Ale ty čovina. Entre pičoviny. Oh, jaký kovička. Normálne vyšportovaný chalán. Vyšportovaný mazec, makáč. A kvôli tomuto si nikto na mňa nemôže vyšliapnúť. Lebo ja si vždy na... Ty si na mňa môžeš... Niekto si myslím, že som žobrák, ja mu poviem, ukáž mi tvoju fotku, ja si tiež vyšliapnem na teba. Že proste každý má negatívne veci na sebe, no. Dobre, ale však tento je extrém. Ale prosím ťa, kakovička. Ale piču. Ja, tá fóza, ty kokos, aký by si ho modelka z Bulváru. Kde si sa... Ježiš, to je momentka, rozumieš? Ma nemôžeš podľa momentky teraz usudzovať celý môj život, ty kokos. No presne, o, tak jedna hrbácka fotka. No to je kváda, že ty si má viac. To je tvoj životný štýl, hrbáctvo. Môj životný štýl, hrbáctvo, ty kokoda. Uá. No nič, no. Aj, vlastne. Docikám sa. Á, dobre. Dobre. Počkej, pocím si skam.
No, dobre, tak zajtra teda. No jasne, krkovička. Popíči pejsavku. Jasne, krkovička. Čau. Čau, Žocha, čau. Prepáč. Tak to je naša krkovička. Piči, nejde mi spustiť skam. Zase mi ide spustiť skam. To je pásne, no. Nejde spustiť skam. A jak to spravím? Si to reštartnem, co? Musím to reštartnúť celé, no. Tu som milionka reštartol stream. Počkaj, dám uploadnúť ono video ďalšie. Kde som skončil? Skončil som. Osem tridsať sedem päťdesiat. To bolo osem, to bolo dvojka. Osem a dvojka. U osmiho to bude trojka. Tu by som mal stiahnuť Billions. Ale ja viem prečo. Ja viem prečo som zrbený v týchto situáciách. Ja viem prečo. Lebo ja mám tú kapucu a nechcem aj mi ju vietor alebo niečo strhlo. Ja viem prečo som zrbený, no to je toto. Že ja som nútený sa dávať tak dole, tú kapucu dávať tak dole, aby mi ju vietor nestrhával, aj mi vietor nešiel na vlasy, hej. To je kvôli tomuto. Hej. Lebo viem, že ja toto vonku robím vždy. Je vietor alebo je niečo a tá kapuca mi ide spadnúť. A aby mi nespadla, tak sa dávam si hlavu dole dopredu a tak tú kapucu vlasmi ťahám, aby mi nešiel vietor po tú kapucu. To je kvôli tomu. Takže znova, no, to sú tie situácie. Hej. Hej, kvôli tomu som zrbený. Ja som naschvál zrbený, aby mi kapucu... Hej. Už som to rozlúskol. Jasné. Ja som kvôli kapuci zrbený, kvôli vlasom. Hej. Dobre. Lebo ja som si myslel, že som takto zrbený non-stop.
Ale nie som, nie som. Už som sa normálne zlakol. Ale chvála Bohu, došlo mi to konečne. Že to je tou kapucou a tým vetrom. Lebo viem, že ja si vždy musím dávať hlavu dole. Áno, ja si musím dávať takto hlavu dole, aby mi tú kapucu nezobralo. Hej, už som ty kokos, stiehol ma normálne vystrašil na asi pol hodinu. Hodinu? Nevedel som dojsť, kvôli čomu som zrobený, ale hej, už som to došiel. Lebo teraz som sa pozrel na seba, keď chodím doma, ja nesom zrobený. Ja nemám hrb ani nič. Pohode. Lebo chvíľu mi to bolo divné, lebo keď som bol v lete vonku, keď som bol v lete vonku minulý rok, tak som nebol zrbený. Vôbec. Jasné, tá kapuca. Ja musím byť zrbený, aj mi kapucu nezobral. Chvála Bohu, som to vyriešil. Takže zase to sú fotky, to sú tie fotky, kde musím si dávať hlavu dole, alebo mi strhne kapucu. Holy shit, už som bol chvíľu vystrašený, no. Tak áno, mne v podstate tá kapuca škodí. Kapuca zo mňa robí hrbáča, no. Ani nie kapuca, ale vlasy. Vlasy, no. No ale, to som v pohode. Vyriešil som túto situáciu hrbáčstva. Ono je to náschval som zrbaný, no, kvôli tomu aj mi nestiahol tú kapucu. Stehno. Však počkaj, stehno, ty súdok. Stehno. O mesiac si pokecáme. Kráľová kakovička. Kráľ, aký je tam naprataný, ty kokos. Kráľ je tam asi naprataný. V tom oblečení. Taký naseknutý. Jaký bol naseknutý olejom. Mal by som mu napísať. Počkaj, ty si naseknutý olejom. Nasiakol si. A on by zase začal do mňa hrbačovať. On by zase začal, nemôžem, lebo začal by hrbačovať. Piče. Nemôžem na ňo vyskakovať, lebo sa obaví, že ja som hrbač. Takže to sme skončili. To by chcelo koláč, ako sa kráľ opia o morvy. O požiarníka. Požiarník a taký kráľ spokojný sa o ňu opie. To bolo masné. Masná situácia. No nič, toto ideme rýchlo reštartnúť.